Takže sme v Orlande, veľa pekná je stopadina. Akorát sme naložili stála. Kape nám trochu benzín, čo budeme riešiť. Tankujem, už sme natankovali. Žilpy. Ešte by sme mali brať jednu korvetu cestou späť, ale neviem, či to stíhame, lebo to musí byť takový... Ale auto je inak ako pekne čisté, no. Korva čistá. Nakladáme tento týždeň a ide do Európy. Skoro tam máte. Ešte pre korvetu. Dneska to akorát platí. Tak, a sme tu. Fordík nám ešte kape. Začala tiec tá hadička. A moment to musí ešte posunúť. Takže poslali sme platbu, ale ešte to stále neprišlo. Tak máme posunuté, ale akože unik z jednej hadičky. Jo, teda masakra. Takže tuto je oplajsneme. Na Fordíka pekne.